Ma c'era di dovrei dirlo? A radio je pripravujete. Tak vítejte v mojej kuchyni. Dnes si pripravíme koložvárskú kapustu. Tak si teraz skočíme nakúpiť všetko, čo budeme potrebovať. No a keď máme všetko nakúpené, tak sa môžeme pustiť do práce. Tak prvé si udusíme rýžu. Používame gulaté zrno, tá je chutnejšia. A keď sa bude koložvárska kapusta dopekať, tak bude držať pekne pohromadne. Stačí nám pol kila rýže. Sedem a pol deci vody. A ja tú rýžu dochucujem podravkou bez glutamánu a dám si ju udusiť do takéhoto perfektného môjho stroja. Je to elektrický tlakový hrniec a rýžu tu mám hotovú za 10 minút. Rýža sa nám dusí a môžeme si pripraviť mäsko. Na bravčovej masti, ktorú si necháme rozpustiť na pánvici, na rozpálené bravčovej masti si spenieme cibulku nakrájanú. Lepšie používať bravčovú masť nielen kvôli vakuti, ale vyvrátili sa všetky hlúposti o bravčovej masti, aká je škodlivá s cholesterolom, ale určite je zdravšia než rafinovaný olej slnečnicový alebo repkový. Do spenenej cibulky pridáme nakrájanú krkovičku. Odstrieme ju. Dáme mäsko orestované, pridáme k nemu slaninku. A nakrájanú klobásu. Všetko spolu dobre orestujeme, aby nám prešli chute z údeniny aj do toho mesa. Ochutíme mletým čiernym korením. Trošku mrkvy papriky. A trošku posolíme.
Medzi tým, ako sa nám dusí meso a dusí rýža, tak si vysypeme plech so struhánkou. To je dobré, aby sa nám neprilepila rýža, keď sa bude zapekať. A pripravíme si rozšľahané vajíčka s kyslou a sladkou smotanou. Kyslá smotana nám dá fajnovú, jemnú chuť. Tak, máme nachystané červenú a bielú kapustu. Ochutnáme si ich, aby neboli príliš kyslé. Výborná. Dobre. A teraz si už len počkáme na ryžu, kým sa nám udusí a mesko dodusí a už budeme len vrstviť na plech a dáme zapiecť. Tak keď máme rýžu udusenú, aj mesko udusené, tak si začneme vrstviť na plech. Prvé si dáme tenkú vrstvu rýže. Necháme ju, aby bola kyprá, nebudeme ju pritláčať, pretože keď sa bude zalievať so smotanou, s vajíčkom, tak by nám pekne preniklo až dolu, cez celú rýžu. Tak, máme vrstvu rýže. Teraz si dáme vrstvu červenej kapusty. Chytám to rukami. Mám umyté, nebojte. Na červenú kapustu si dáme vrstvu meska a údenín, ktoré sa nám pekne udusili a prešla vôňa cibulky a údeného aj do tej krkovičky. Nemusíme dávať to mastné, aby to nebolo zbytočne ťažké. Mesko dajte všetko, bude to len dobré. Teraz dáme vrstvu bielej kapusty. A celé to znovu zakrieme vrstvou rýže. No a nakoniec dáme poslednú vrstvu rýže, poslednú druhú. Tak, a túto poslednú vrstvu rýže zalejme rozšľahaným vajíčkom so smotanou.
Rýžu sme preto neutláčali, aby nám smotana pekne prešla cez rýžu až dole. Tak a teraz si rýžu pekne môžeme utlačiť. Zarovnať celý plech. A dáme za 5 do vyhriatej rúry na 180 stupňov do doby, nech sa nám vytvorí na vrchu zlatá kôrka. Zatiaľ, čo sa nám koložvárska kapusta zapeká, tak sa nastruháme na hrubo syr goudu. Goudu, pretože je dobre mastná, až 48% lepšia, pretože opičený Ejdam 30 by nám hneď zahoral. Gouda sa nám pekne rozpustí a spojí na vrchu. Tak si teraz kontrolujeme. Keď už sa nám chytila takáto jemná kôrka, tak posypeme strúhanou goudou. Tak a dáme znovu do rúry zapiecť. Tak a už by sme mali finalizovať. Pozrieme na to, ako to vyzerá. Voní úžasne. Ja si myslím, že aj stačí, že je úplne perfektne. Syr roztečený, spravená krásna kôrka. Chvíľočku necháme ochladnúť, aby sa nám to lepšie krájalo a nerozpadávalo sa nám to. A už môžeme len podávať na taniere. Tak a môžeme sa pustiť do porcovania. Tak a môžeme podávať na stôl. No a už stačí čakať iba na hostí.
A to, že prichádzajú neskoršie, to je jej chyba, pretože toto je skutočná mňavka a ja vám prajem dobrý.